Jo, čaute ľudia, moje meno je Pati z Crazyboxu a ja vás chcem privítať pri dnešnom prvom tagu. Tak znamená niečo, napríklad 10 vecí, čo neznášam, 15 vecí, čo milujem, teda to milujem možno nie, ale povedzme 15-10 vecí, čo neznášam. A dnešný tag sa bude zaoberať tým, čo neznášam na Facebooku, 10 vecí. Takže prvá vec, neznášam, keď ma niekto 10 krát požiada o priateľstvo. Ja ho 10 krát vypnem, deletnem a on v tom pokračuje. A pritom nechcem byť trápny, aby som si ho zablokoval. Druhá vec. Neznášam, keď mi niekto spamuje do správ. Spamuje. Hej ty. Týmto pozdravujem Damiana. OK. Tretia vec. A bude ich teda 10. Tretia vec. Neznášam, akože ja to robím freestyle. Lebo neviem, nepripravil som si to. Toto či tak narýchlo, chápete. Tretia vec, neznášam, keď niekto dáva do tej skupiny, pridaj sem koho chceš, pridaj pokus o najväčšiu skupinu na Facebooku, akože ja tam robím reklamu, ale to je iné. Keď tam niekto pridáva napríklad fotky svojej Aničky a chlapi fotky svojho a Anička, ale ne svojho vlastného údu. Áno, údu. Potom, štvrtá vec, neznášam, keď niektoré dievčatá, niekedy aj chlapci, týmto pozdravujem Danka Cabicara, dávajú akože statusy, Ježiš, ja ju tak milujem, Ježiš, ty si moja best kamarátka, Ježiš, ty si proste kar, Ježiš, ty si veštica. Ne, to by tam nemuselo byť. Piatá vec. Neznášam, keď sa niekto machruje tým, čo dostane na Ježiška. Ja som sa tým nemachroval. Taký status dajú. Ježiš, iPhone 5, konečne. Ježiš, zrkadlovka, konečne. Dlho som na ňu čakala. Mamina, milujem ťa. Ježiš, dostal som Sleepy a vy nie. Jo. Dobre. Šiesta vec. Neznášam, keď si ma niekto zablokuje. Len tak, zo srandy. Týmto pozdravujem Adamka Baňára. Siedma vec. Neznášam, keď si na mňa vypne niekto chat. Dá si ma off. Alebo keď si ma niekto len tak vymaže. Týmto nepozdravujem nikoho, ale môže sa to stať. 8. vec. Neznášam, keď neviem na 10. krát napísať svoje heslo na Facebook. A nakoniec zistím, že som tam dával tvrdé i namiesto mäkkého i. Napríklad. 9. vec. Neznášam... Čo by som ešte tak mohol neznášať na Facebooku? Neznášam, keď si niekto každý deň mení fotku. Ja mám tú istú fotku už asi mesiac. Neznášam teda, keď si niekto mení stále fotku. Týmto pozdravujem všetky baby. Neznášam, keď mi niekto do správ klame a pritom ja to viem. A pritom ja viem pravdu. OK, ale to by bolo pre tento tag všetko. Ak sa vám tento tag páčil, nezabudnite zanechať like, ak nie dislike. Ak chcete byť informovaní o ďalších tagoch, vlogoch, challengeoch, let's playoch, gamingoch, všetko možné, tak dajte odber. Ja sa ešte predtým práve rendrujem prvý let's play s Jurkom. Jurinko, láska. Dobre, to je ten mohutnejší, chápete? OK, čus!